Dobrý deň ľudia, dneska vás vítam u nového videa v part 2 Minecraft. Dneska dokončíme náš bazén. Dúfam, že už bude hotový, že nebudeme robiť part 3, uvidíme, ako nám to bude vychádzať. Tak, minule sme začali celkom dobrým štartom, že sme si urobili dieru. Dneska musíme upraviť pozadie a potom urobíme tobogany a ďalšie šmíkavky a také. Začíname tým, že okolo bazéna odkopeme všetky pozostatky zo hliny. Keď chcete, aby som točil viac videí o Minecrafte, tak na tomto videu zanechte like a odber. A preposielajte to ďalej, aby sme mohli také podobné videá točiť aj naďalej. Dneska je upršaný deň, tak keďže prší dneska, tak dáme si takú menšiu výzvu pre vás. Do komentára musíte napísať 5 rôznych príchutí, dajme tomu cukríkov. Aké sú najlepšie príchute pre vás cukríkov? Napríklad vanila, jahoda, melón. U mňa sú najlepšie druhy asi Nutella a potom citrón, pomaranč a to je všetko. V minulom videi som hovoril, že možno budem chorý, tak choroba ma tak obehla, takže možno, že už som sa vyliečil, takže budeme častejšie točiť videá, lebo po dlhom čase som natočil Minecraft, ktorý som vôbec netočil na mojom kanálu, tak preto budeme... Keď chcete, aby som točil Brawl Stars alebo Fortnite, napíšte do komentárov. Keď chcete, aby som točil Fortnite, napíšte do komentárov, áno, chceme, aby si točil Fortnite. Keď chcete, aby som točil Brawl Stars, tak dajte like a odber. Keď dáme na tomto videu 100 lajkov, tak na budúce video, čisto iba o Minecrafte, budeme točiť. Na konci videa, keď dotočím, tak môžete napísať ešte do komentárov, aby som čo robil Minecraftu, aký návrh by som mal urobiť. Tento bazén som si vybral ja sám, ale potom vyberete mi ho vy. Tak dúfam, že vyberete správne a nedá aké ťažké stavanie veci. Ja by som navrhoval, že dneska urobím také 3 tobogány a potom ešte takú tú šmíkavku predsa. No, šmíkavka sa v podstate počíta jak za tobogán, lenže tobogán je dlhší a šmíkavka je kratšia. Uvidíme, jak mi to pôjde a keď mi to pôjde dobre, tak možno, že urobím aj šmíkavku, aj tobogán a viac vecí. Máte sa na čo tešiť v tomto videu. V tomto videu už by som chcel všetko dokončiť, celý bazén. A to je z mojej strany asi všetko. Len ešte... Nebojte sa, ja neodchádzam nikde, ale som tu stále s vami, lebo potom predsa by nikto nemal vstávať za mňa, nemohol, takže
Ničoho sa nebojte. No dobre, takže okolie by sme mohli mať. A teraz sa vrhneme na tú najhlavnejšiu vec a to je no v podstate stávanie tobogánu. Tak, tobogány budú farby zelenej, alebo nie, skôr dáme tej farby žltej a fialovej. Aby to bolo trošku viac zvýraznené. Tak, žltá a fialová. Urobíme asi 2 alebo 3 tobogany, aby to nebolo až také, že nič v tom bazéne není. Tak, uvidíme. Jeden tobogán o chvíľku by sme mali mať hotový. Ja si myslím, že presne spadne do mora. No, no, ja som spadol namiesto tobogánu do mora. No, v podstate do bazénu. Ja si myslím, že tento tobogán bude že strašne dobrý. Podľa vás neviem, ale podľa mňa je to že strašne dobrý tobogán a sa mi že strašne veľmi páči. Druhý tobogán bude skôr taký viac napínavejší. Tu je taká cesta trošku tak bezpečnejšia než na tamtom. Druhý tobogán asi by som urobil kde tu. O mnoho bude dlhší a o mnoho bude mať viac atrakcií na sebe. A bude pre tých starších, lebo aby sa v našom bazéne nikto nezranil, tak musí byť aj také dodržovanie pravidel.
Za mňa druhý tobogán je hotový a môžeme sa vrhnúť na tie predsa šmykavky však. Prečo nie? Šmykavku dáme farby... mm, Šmykavku dajme zelenej a okolo nej dáme modrej. Alebo nie, oranžovej. Aby nebola farba taká istá, jak je v more. Takže šmykavku by sme asi urobili tu. Sice zelenej farby je tráva, ale to v podstate ani nevadí, lebo v Minecraftu je tráva inej farby, než je táto pestrá zelená krásna farba. Šmykavka bude pre tie také od 10 do 12 rokov a bude že je strašne klzavá, ale to podľa mňa ani nevadí. Ide o zábavu a užiť si tento bazén a nie na ňo pozerať zo nudy, pozerať do mobilného telefónu. Ja si myslím, že šmykavka je hotová. No. Ja by som tento bazén nazval za hotový, ale aby to nebolo až také krátke, tak ešte stále môžeme urobiť nápis. Urobíme nápis a vstup do toho bazénu a potom urobíme taký by malý pultík, kde sa bude dať občerstvenie, napríklad kde nie v strede mora, bazéna, ale kde tak pri boku. Mohlo by to byť na tamtom boku, lebo tam je to také, že tam není ani jeden tobogán a tak, ani šmykavka, takže tam by to mohlo byť. A pritom tu by mohol byť menší vstup, ale nie, to by do seba ani nepasovalo až tak. Takže dáme tu ten vstup do toho bazéna. Ja by som to možno ani nenazval tak bazén, by som to nazval menšie kúpalisko. Skôr, lebo bazén je len jeden a nemá vôbec také šmykavky ani tobogany, takže ja by som to nazval, že je to také menšie kúpalisko. Vstup bude postavený v bielom, tak ako bol postavený bazén, lebo aby to ladilo ku sebe, že bazén je postavený z bieleho bloku, alebo jak to mám nazvať, aby proste ladili tie spolu farby aj tak. A túto oranžovú, keďže sme ju nevyužili na tento zelený, čo som si uval, že bude, tak ju môžeme dať na ten vstup. A tu bude písať vstup, bude tu písať vstup, kúpaliska a dáme mu názov kúpaliska Tatran. Teraz si nájdeme značku a napíšeme tam tento názov. No takže názov máme napísaný a teraz ideme tu využiť oranžovú.
Ja si myslím, že tento vstup do kúpaliska sa mi celkom dobre aj páči. Je to také prirodzené, že nemusíš vojsť do miestnosti, otvárať dvere a stále sa dostať do toho kúpaliska. Tu už to máš rovné. Máš to rovno, môžeš skočiť do toho kúpaliska menšieho. Tak. Sice je nevýhoda, že musíte byť už predlečení, ale keď nebudete predlečení, nevadí, určite sa bude dať kde prezliesť. No a teraz sa vráťme ku tomu pultu. Pult bude také isté, z toho, čo je vyrobený bazén, z toho bude aj pult. Tak som sa rozhodol. Tu sa bude predávať jedlo a také nápoje do bazéna a také, viete. Tak to býva aj v kúpalisku, že máte tam taký pult, môžete si tu dať nejaký drink alebo také. No, tu by bol taký pult krásny. Tu musíme nadvihnúť vo vode. No áno, tak. No a tu dáme jedlo do nejakej, do škatuly dáme jedlo, bude tá škatuľa bielej, lebo bazén je v bielej farby. No tak, aj všetko tu sa doladilo. A do tej škatuly dáme jedlo. Dáme tam fľaša s vodou. Také elixír na dýchanie vo vode, aby to nebolo až také. Ďalšiu fľaša s vodou a potom už budeme dávať klasické jedlá proste. Dáme si tam kúra, alebo dajme si tam kúra. Bravčové, síce je to surové, ale podľa mňa to bude to menší problém si to dať. Ale čo sa dá robiť proste. Tak, toto. Kúra. Keby si chcel takto opísť, tak tu dáme predsa aj takú pec, aby to nebolo až také. Fľašu s vodou a elixír na dýchanie. Dáme také jablko, aj také veci, lebo stále, daktorí ľudia majú chuť na dačo iné a daktorí tiež dačo iné. Ja si myslím, že jablká budú stačiť. Ešte dáme túto pec. Musíme nájsť to, čo sme použili na bazén. A akurát som to našiel, je to kryštalický stĺp. Tak sa to volá, má to celkom dobrý názov. No a tu dáme predsa také drevo, aby to horelo. Alebo skôr dajme tam uhlie. Lebo uhlie je za mňa lepšie, len ho musím nájsť. No neviem nájsť to uhlie. Tak dajme to drevo. Ešte si ho musíme premeniť do krásy. Ja si myslím, že ani nebude treba premeniť. Si ho dáme takto tu. No. No, tak toto by sme mali hotové. Vstup je hotový. Možno, že kde taký menší piesok ešte by som mal, aby to vyzeralo tak.
tak načene, aby sa tu trošku aj dal poopaľovať. Dokončím, uh, dokončím to tu, proste dokončím toto, čo robím a asi bude koniec videa potom už. Ja sa ešte predsa musím vedomať aj iným povinnostiam, ale môžete sa tešiť na ďalšie videá s Malcekom, ktorý pre vás naďalej tu bude. No, lehátke dám tejto farby. Nevyzerá to ani ako lehátko, ale tak furt lepšie než nič. Dobre. Toto by bol asi koniec. Part 2 série Minecraft. Finálna séria. Je kúpalisko hotové. Tak týmto by som asi uzavrel, ale stále ešte nemá sa tu jak ísť, tak ešte dáme rebrík a ukončíme to rebríkom. To by sme mali. Dobre, a teraz robíme na poslednom. No ale koniec tejto série. Čaute.